Komplexná bytová výstavba, chýbajúca čistička odpadových vôd, upchaté kanály, deravé cesty či potreba nových chodníkov. To je len časť problémov, o ktorých diskutovali vrbovskí poslanci so svojimi voličmi. Tí sa v nedeľu po obede vo veľkej sále obecného úradu stretli na verejnom zhromaždení. Transparentnosť. Jedna z priorít terajšieho obecného zastupiteľstva vo Vrbove a jeden z dôvodov, prečo vrbovskí poslanci zvolali opäť po rokoch aj verejné zhromaždenie. Tých podnetov asi bolo viacero a naozaj toto zastupiteľstvo chce občanov informovať o všetkom, čo sa deje v obci. V nedeľu po obede si viacerí vrbovčania si urobili iný program verejného zhromaždenia, sa totiž zúčastnila len hrstka ľudí. Je vidieť, že občania prakticky nemajú nejaký veľmi veľký záujem riešiť tieto veci, lebo ak by mali, tak by boli došli. Nevedeli ľudia, o čo vlastne tu pôjde. Možno si niekto myslel, že príde niekto, je pred voľbami, hej, že by agitoval za svoju stranu. A tak sa nehovorilo napríklad ani o predaji obecných lesov, ktorý nedávno navrhla skupina poslancov. Môj osobný názor je ten, že obecné majetky treba zveľaďovať. Ja nie som z tých, ktorí obecné majetky predávajú a aj tieto lesy patria medzi nich. Prítomní vrbovčania si však povedali svoje a svojim poslancom položili konkrétne otázky. Ma zajímal dom smutku, pretože dlhé roky tu nebol, bojujem za to. No a potom rôzne úpravy ciest a je tých vecí veľa, strašne veľa. Som vrbovian a zajíma ma, čo sa v tej obci tu deje. Ja chcem, aby to bolo lepšie a lepšie. Ja tu bývam 26 rokov a 26 rokov sa bijeme o chodníky, takže to je katastrofa. Hovoril som čosi o tom, že je tu viac problémov, ktoré je treba jednoducho riešiť a vo všeobecnosti by trebalo taký prieskum robiť, čo je priorita. Vášnivú diskusiu vniesli najmä prítomní Rómovia z osady. Prečo si nám nedali spraviť stupňu? O chodníku tam rozprávame. A to rozprávame nie, že ale to rozprávame už 10 rokov dozadu. 10 roky ste tu, práve ste nerobili nič. Ty sa nemáte, lebo nie. Žijeme v blate, vo vode, vôbec sa nestane chodí. Keď iba peniaze potrebuje dáne, toto príde kričať, ale vôbec sa o nás nestará. Spíšeme požiadavky na papier. Osvetlenie majú, chodníky nie sú na každej tej ulici u nás v obci. To znamená, že nie sú ani tam. Ja si myslím, že jednoznačne má povinnosť každý jeden občan platiť za tú vodu. A čo sa týka vysporiadania pozemkov, takisto nie je dôvod, aby sme uprednostňovali niekoho. Všetko je otázka a vec financií. Moja predstava je taká, že budú aj oni prispievať v daných rekonštrukciách cesty či chodníka, aby mali určitý vzťah k tomu, lebo ak sa im to všetko urobí, tým pádom oni nemajú žiadny vzťah k tomu a začnú to ničiť. Naši Rómovia sú práve že pracovití, len ich treba k tomu viesť. Je to poslanecké grémium, ktoré povie, čo všetko budeme budovať a aj postupnosť, kde najskôr a kde potom. 9 poslanci a starosta obce diskutovali s občanmi viac ako 2 hodiny. Za 22 rokov je toto druhá schôdza. Za 22 rokov. Takže sme boli zvedaví, ale dokopy sme sa nedozvedeli nič nové. Uvítali by ste možno takéto zhromaždenia častejšie? Ja si myslím, že by to bolo prínosom. Dúfam, že v tej tradícii budeme pokračovať a že tá účasť bude čím ďalej tým vyššia. Čo by ste teda odkázali tým, ktorí neprišli a predsa len nadávajú? Aby sa druhý raz tu prišli a povedali si svoje to, čo majú. Aby nemali problém potom na ulici nadávať, ale povie si tu na tváre miesta a potom nemôže sa sťažovať.